Pane, počúvajme sväté evanjelium. Pokoj všetkým. Pristúpil k Ježišovi, ktorý si znalec zákona, a povedal, aby ho pokúšal: Učiteľ, čo mám robiť, aby som bol dedičom večného života? Ježiš mu vravel: Čo je napísané v zákone, ako tam čítaš? On odpovedal: Milovať budeš Pána svojho Boha z celého svojho srdca, z celej svojej duše, zo všetkých svojich síl a z celej svojej mysli a svojho blížneho ako seba samého. Povedal mu: správne si odpovedal, toto roba budeš žiť. Ale on sa chcel ospravedlniť, preto sa opýtal Ježiša: a kto je môj blížny? Ježiš povedal: istý človek zostupoval z Jeruzalema do Jericha a padol do rúk zbojníkov. Tí ho ozbíjali, doráňali, nechali ho polomŕtvého a odišli. Náhodou šiel to cestou istý kňaz a keď ho uvidel, obišiel ho. Takisto aj levita, keď prišiel na to miesto a uvidel ho, išiel ďalej. No prišiel k nemu istý cestujúci Samaritán, a keď ho uvidel, bolo mu ho ľúto. Pristúpil k nemu, nalial mu na rany oleja a vína a obviazal mu ich. Vyložil ho na svoje dobyča, zaviezol ho do hostinca a staral sa oň. Na druhý deň vyňal 2 denáre, dali hostinskému a povedal: staraj sa oň, ak vynaložíš viac, ja ti to zaplatím, keď sa budem vracať. Čo myslíš, ktorý z tých troch bol blížnym tomu, čo padol do rúk zbojníkov? On odpovedal: ten, čo mu preukázal milosrdenstvo. A Ježiš mu povedal: choď a rob aj ty podobne. Slovo tebe, Pane, slovo tebe. Mnoha ja nikoho ja nikto. Hodný otec Opát, milí otcovia premonštráti, drahí bratia a sestry. Stretávame sa v tomto krásnom chráme v kláštore otcov premonštrátov, spomínajúc na 900. výročie založenia rehole svätým zakladateľom Norbertom Xantenu. A otázka, ktorá zaznela v dnešnom evanjeliu, je otázka, ktorá je veľmi blízka či podobná otázkam, ktoré sa často objavujú aj na stránkach takých bežných, niekedy aj bulvárnych časopisov. Čo robiť? Čo mám robiť? Otázka, čo robiť, aby mi nepraskali nechty? Čo robiť, aby sme mali krajšie paradajky? Čo robiť, ako odstrániť pleseň zo steny v kúpeľni? A potom väčšinou v tých časopisoch nejaký znalec odpovedá, že treba robiť to alebo ono. A podobne v dnešnom evanjeliu zaznela takisto otázka, ktorú však
kladie práve znalec. Čo robiť? Čo robiť, aby som dosiahol večný život? A na túto otázku Ježiš odpovedá tým, že ju vlastne akoby vracal späť tomu, ktorý ju položil. Si predsa znalec. Si znalec zákona. Čo tam čítaš? Čítam, že mám milovať Boha. Mám milovať Boha ako? Celým svojim srdcom, celou svojou mysľou, celou svojou silou, celou svojou dušou. A milovať blížneho ako seba samého. A na tomu Kristus hovorí, tak vlastne si všetko pochopil. Si naozaj znalec zákona. Už teda podľa toho sa správaj. A vtedy znalec zákona hovorí, no dobre, mám milovať blížneho. A kladie otázku, ale kto je môj blížny? Ale v skutočnosti, keď sa pozrieme presnejšie na tento text, tak otázka sa dá interpretovať takto. Dobre, ja mám milovať blížneho, ale kto je pre mňa blížny? Alebo ja, kto bude mňa milovať? Komu som ja blížny? Aj tak sa dá pochopiť otázka, ktorá bola položená. A na túto otázku Ježiš odpovedá podobenstvom o Samaritánovi. Podobenstvom, v ktorom predstavuje imaginárnu scénu. Milovať znamená nie len niečo robiť, ale nechať sa milovať. Kto je môj blížny? Čo ja z toho mám? Kto bude voči mne blížny? Kto má milovať? Už počúvaj podobenstvo. A hovorí o človeku, ktorý zostupoval z Jeruzalema do Jericha. To slovo zostupovať nie je náhodné. Vieme, že Jeruzalem sa nachádza vo výške 754 metrov nad morom, kým mesto Jericho je dokonca pod úrovňou mora. Vieme, že v Izraeli práve je hlboká zemská prepuklina, kde je aj najnižšie položené miesto na zemi pri mŕtvom mori, minus 394 metrov. Jericho je na minus 258. Takže v skutočnosti medzi Jeruzalemom a Jerichom je 1000-metrový výškový rozdiel. Zostupovať z Jeruzalema do Jericha, alebo opačne vystupovať, je teda naozaj veľký rozdiel výšky. Muž, človek zostupujúci, predstavuje vlastne ale v podstate celé ľudstvo. Predstavuje Adama, ktorý z mesta Jeruzalem, teda z miesta stretnutia sa s Bohom, s človekom, zostupuje. Vzdialuje sa od svojho Boha. Klesá. A na tejto ceste, na tomto úteku, na tomto odchode sa stáva obeťou. Obeťou zbojníkov. Ľudstvo, ktoré sa vzdialuje od Boha, sa stáva obeťou zbojníkov, ktorí ho doráňajú, prepadnú, skoro oberú o život. Aj to je jedna z možných interpretácií postáv tohto podobenstva. Kňaz a levita. Zaujímavé, že v slovenskom texte nemáme presne takisto určené, akou cestou išli. Išli tou cestou. Ale keď sa pozrieme na pôvodný text, tam hovorí, že aj oni zostupovali. A Kristus akoby týmto chcel upozorniť práve na stav starozákonného kňazstva, ktoré síce vykonalo obetu v Jeruzaleme, ale potom opäť zostupuje, vzdialuje sa od svojej úlohy, vzdialuje sa od Boha. A toto vzdialovanie je zdôraznené aj tým obchádzaním človeka zraneného, zbitého, prepadnutého zbojníkmi. A potom je tu tretia postava, Samaritán. Postava, ktorá by mala byť postavou človeka, ktorý sa nachádza na ceste, ktorý sa skláňa k ranenému a ozbíjanému, ktorý mu leje olej a víno na rany, ošetruje jeho rany. A častokrát exegeti hovoria, že táto postava vlastne sprítomňuje Krista, ktorý sa skláňa k človeku na ceste života, na ceste, ktorej leží zneschopnený, doráňaný a dobitý.
Náš slovenský preklad hovorí, že tento Samaritán naložil zraneného na svoje dobytča. Ale je zaujímavé takisto exegéza otcov, ktorí poukazujú na grécky termín, ktorý tam bol použitý, a nechcem tu robiť filológiu, je to ktínos. A ten termín má dvojaký význam. Môže znamenať dobytča, ovce alebo akýkoľvek domáci statok, ale jeho prvotný pôvodný význam je na to, čo si človek nadobudol, to, čo sa stalo jeho vlastným. A otcovia hovoria, tento Samaritán, zastupujúci, akoby predstavujúci Božiu úlohu, nakladá raneného človeka na to, čo sa stalo jeho vlastným. Čo sa stalo pre Krista jeho vlastným? Čo on prijal? Prijal na seba ľudskú prirodzenosť. Boh, ktorý sa stáva človekom, berie na seba, stáva sa jemu vlastným ľudská prirodzenosť. A na túto nakladá zranené ľudstvo, zraneného človeka. Túto berie na svoje plecia. A opäť by sme mohli nájsť interpretácie, ktoré hovoria o Kristovi, ktorý vzal na seba naše rany, naše bolesti, naše zranenia. Na toho, ktorý pre nás teda trpel. A tak exegéza poukazuje, že Samaritán, ale dokonca aj to dobytča, to, čo bolo získané Bohom, predstavuje úlohu Boha, ktorý sa skláňa k ľudstvu v osobe Ježiša Krista. Odnáša zraneného človeka, zranené ľudstvo, kam? Opäť v slovenskom texte čítame do hostinca. Opäť je zaujímavý grécky termín pandochion. Domu, ktorý prijíma všetkých. Na označenie hostincov častokrát sa používal xenodochion, teda dom pre cudzincov. A tento je dom pan, pre všetkých, pandochion. Hovoria, je to obraz cirkvi, ktorá od Krista prijíma zranené ľudstvo, pretože on zaň ho zaplatil, tak ako Samaritán v podobenstve. On na svojom tele ho tam priniesol, zveruje ho do domu, ktorý má byť domom všetkých a hovorí, ak vynaložíš viac, staraj sa oň, a ak vynaložíš, nahradím ti to pri svojom návrate. My stále vyznávame, že očakávame Kristov druhý príchod. Sme spoločenstvom, ktoré má prijímať všetkých a ktoré má prijímať práve ľudí zranených. Pápež František hovorí o úlohe cirkvi ako akejsi poľnej nemocnici, ktorá má prijímať zraneného človeka, ktorého tam priniesol Kristus. Táto starostlivosť je zverená až do jeho návratu. Už aj takto sa dajú vnímať a chápať slova dnešného evanjelia a podobenstva, ktoré nám prináša. Otázku, čo robiť, ale si nekládol len znalec zákona v starom zákone, alebo len akýsi bulvárny časopis s nejakými povrchnými alebo bežnými otázkami, ale sprevádza celé ľudstvo. A aj osoba svätca, ktorého si dnes chceme tu pripomenúť, v tomto premonštrátskom chráme, zakladateľa rehole, svätého Norberta, je tiež poznačná touto otázkou. Syn šľachtických rodičov, vychovaný v hojnosti, prijíma akýsi nižší stupeň svetení, ale žije dosť svetským životom, až do chvíle, kedy ho roku 1115 počas jazdy na koni zasiahne blesk, ktorý udrel kdesi blízko nehom, padá z konia. Pre ňoho je tento zážitok traumatizujúci, ale súčasne uzdravujúci a chápe v ňom akési Božie znamenie. A kladie otázku, čo mám teda robiť, pane? Ako hovoria jeho životopisci, ako by počul Boží hlas, ktorý mu odpovedá, čo máš robiť? Vyhýbaj sa zlu, konaj dobro, hľadaj pokoj, utiekaj sa k môjmu milosrdenstvu. A tieto štyri odporúčania sa stávajú životným krédom tohto muža, ktorý sa naozaj rozhodne naplniť tieto slová. Vyhýbať sa zlu, konať dobro, hľadať pokoj, utiekať sa k Božiemu milosrdenstvu. Začína nápravou svojho života, začína prijatím kňazstva, začína ohlasovaním evanjelia, nápravou a zlepšovaním mravov aj iného duchovenstva, ktoré bolo častokrát v úpadku. Zakladá preto komunitu na mieste, na lúke, ktorú akoby
istej vízii mu ukazovala Božia Matka na lúke predukázanej pre Montré, kde zakladá kláštor pre monštrátov. A on si neskôr sa sám stáva biskupom Magdeburgu, vtláča do dejín cirkvi istý hlboký znak práve touto charizmou odpovede na jednoduchú otázku, čo robiť v živote. Vyhýbať sa zlu, konať dobro, hľadať pokoj, utiekať sa k Božiemu milosrdenstvu. Na konci svojho života, keď má shrnúť svoje dianie, hovorí o sebe takto. Bol som pri dvore, žil som v kláštore, stál som na vysokých, čestných úradoch v cirkvi. A všade som sa naučil, že nie je nič lepšie, ako sa celkom odovzdať Bohu. Od začiatku realizácie tejto túžby uplynulo 900 rokov a celé ľudstvo, ale aj premonštrátsky rád, sú len dôkazom toho, že napriek búrkam, napriek úpadkom i chvíľam slávy, je stále večne platné toto pozvanie. Aj dejiny tohto kláštora sú znakom ľudského putovania v sláve i v biede, v bohatstve i v chudobe, v ruinách i v nádhere. Je človek stále povolaný, aby kráčal k Bohu, vyhýbajúc sa zlu, konal dobro a hľadal pokoj. A nad tým všetkým je Božie milosrdenstvo, ktoré presahuje veky a časy, ktoré sa nám prihovára cez podobenstvo Samaritánovi, ktoré sa nám prihovára cez život svätého Norberta a jeho rehole, cez životy svetíc a svetcov, ktorí v svojom živote hľadali odpoveď na otázku, Pane, čo mám robiť, aby som získala večný život. Svätý Norbert dal svojej reholi, ktorú založil, regulu svätého Augustína. Priznám sa, že nie som celkom odborník na jednotlivé prvky reguly svätého Augustína, ale je známa Augustínova odpoveď alebo motto miluj a rob, čo chceš. A to je možno záverečná odpoveď na tú otázku, čo mám robiť. Rob, čo chceš, ak miluješ. Lebo ak miluješ, nebudeš robiť nič zlého. To je jediná regula a odpoveď na otázku z dnešného evanjelia, na otázku, ktorú si kladie každý človek. Čo mám robiť, aby som dosiahol život večný? Miluj Boha celým svojim srdcom, svojou mysľou, svojou silou, svojou dušou. Miluj blížneho. Miluj a rob, čo chceš. Sláva Isusu Christu.